Ahoj, vítam vás u mňa v kuchyni. Dnes mám takú zaujímavú tému a sú to ochutené oleje. Už dávnejšie sa mi stalo, že som náhodou narazila na nejaký taký ten ochutený. V poslednej dobe a túto zimu celkovo robím o hodne viacej šalátov, o hodne viacej fermentujem a takisto som pochopila, že väčšina tých škrobovín je treba proste ich namarinovať v oleji naozaj, aby boli ľahšie stráviteľnejšie, či už je to kombinácia olej s nejakou citrónovou šťavou alebo takéto veci, alebo potom už ako dať to do nejakých lanších nálevov a tie už sú není až také strašne zdravé pre obličky, takže aspoň ten olivový olej je kvázi fajn napríklad pre pečienku. Veľa oleja takisto zdravé nie je, to je jasné, a takisto záleží aj značky oleja, pretože veľa z nich obsahuje rôzne rezidua a chemikálie a antibiotika, neviem čo všetko možné, ale to je v našom industrializovanom svete už ako si pomaly norma a je veľmi ťažké zistiť, keď človek nemá doma labák, že čo je fakt kvalita. To je vidieť, keď človek je chemikálie, tak sa to buď niekde vyrazí, alebo s tým je nejaký problém časom. Ale je fakt, že jeme veľa vecí, takže človek vlastne nevie, čo mi škodí. Hej, môže to byť to, môže to byť niečo iné. Každopádne, toto bol kedysi v jednom nemenovanom našom obchode so začiatkom slova L. Mali nejaký taliansky týždeň a boli tam proste olejčeky. Ľubia sa mi fľaštičky, doteraz ich používam. V pôvodnom znení tam bol nejaký, neviem, či tymianový alebo rozmarinový olej, čili a bazalka. Ten olej bol fajnový. Naozaj odporúčam, keď už by sa niekomu nechcelo, tak aspoň si také oleje kúpiť, uľahčuje to do chutenia a veľakrát je človek lenivý a používa tie isté bylinky, tak aspoň ten ochutený olej je troška nejaké také oživenie. Ale ide aj o to, že sa veľa vecí uvoľní z tých byliniek do oleja. Takže je to zároveň aj zdravá záležitosť. A tak ako tymián sa treba používa ako na kvapky od kašľu a podobne, tak je fajn jeho protihlianové účinky. Tam nejaké látky použiť treba v tom oleji a človek si to dá na šalát a zrazu ako mám zdravší šalát. Plus to samozrejme dobre chutí, napríklad s cesnakom. Ja som taký človek, ktorý zase ľubí aj hodne štiplavé, takže mám klasicky aj ten čili olej som si obnovila, spravila som si svoj. A teda ten bazalkový ešte nejako dojedam. Akože chutný byliniek od vymyslu sveta, čo komu chutí. U mňa je to, teda hlavne ten tymián, neviem prečo ľúbim a to čili, lebo to proste ako musí byť obyčajné čierne korenie napríklad, alebo rôznu zmes takýchto korení, alebo namiesto klasického čili použiť iné druhy, nejaký papriček, alebo čo má doma človek, to je v podstate jedno, hej. Či mám nejaké domáce sušené, čož my máme. Dôležitá vec pri olejoch dochutených, čo som teda zistila aj na vlastnej koži, tie bylinky používať sušené. Oni sa síce dajú použiť aj za čerstva, ale kvôli obsahu vody to ľúbi proste nejako splesnivieť, alebo tam vám to zhnije skoro cel a nejaké bylinky, ktoré sú cez leto, alebo na jeseň, alebo na jar, proste podľa sezóny a dá sa to tým zaliať a v podstate mať nejaký zdravý olej, ktorý je fajn aj na mazanie, čiže povedzme, že taký kostihoj, ktorý je super na kosti a takéto tkanivo a ono je to fajné na kožu. Takže teoreticky je fajn z toho robiť oleje. Kedysi naše staré mami z toho robili mastia, ale tak to sa robilo z nejakých bráčových úsacích a neviem čoho. A pre mňa je príjemnejšie použiť ako olej. Aj jednak sa to ľahšie rozotiera, jednak mi to príjemnejšie voní a jednak ako vegana netúžim mať na sebe nejaké cudzie sadlo. Tak napríklad nejaký nechtíkový olej alebo takéto kvety, ktoré sú fajn, alebo rumančekový, kamilky, ktoré sú fajn na ukludnenie aj pokožky a jedno s druhým, tak sa to potom dobre natiera, či už ako na tvár. Čo by som už treba použila skôr do kokosového oleja napríklad. Naozaj sa to dá nechať pôsobiť s rôznym druhom oleja podľa toho, či to ide do kuchyne alebo či to ide na jedlo. Mne väčšinou stačí kokosak tak ako je. Základný návod na to, ako si spraviť nejaký takýto dochutený olej. V podstate množstvo sa nezmenilo, tak ako vyzerá na videu, tak bolo aj v realite. Na dno nejaké centy, 2, podľa toho, jak je veľká fľaša samozrejme, som si dala bylinku, akú som si zvolila, aká mne chutí a sušenú, hej, ja som mala doma nejaký tymián, zrovna tak som ho vyschol chudák, tak som ho tam obrala a použila, zaliala olejom, hotovo. Je treba, aby bolo všetko čisté, aby tam náhodou nezačalo niečo kvasiť, zavrieť, hotovo. Takto nechať, povedzme po nejakom týždni, ono to pracuje, najprv tie bylinky vylezú hore a potom začnú zase padať dole, keď sa nasytia tým olejom, sem to je treba premiešať. Hej, potom to vyzerá troška inak. A
máme dochutený olej číslo 1 chili, keďže ja som chili človek, hodne štiplavý, tak som použila chili papričky, ktoré som mala doma. Som ich trošku rozmrvila, potrhala, aby sa tam tie veci ľahšie do toho uvoľnili. Takisto keď som ich tam zaliala olejom, tak mi vybehli hore. A potom keď nasákli olej, tak vlastne padli dole. Čiže po nejakom týždni zase padli dole. Človek to tak môže mať naozaj aj niekoľko, myslím, že mesiacov a nemal by s tým byť problém, že by sa to pokazilo. A to je práve vďaka tomu, že sú sušené. Keby boli tie bylinky v tom nejaké proste vlhké, tak tam vznikne potom ten problém a po mesiaci človek vytiahne nejakú skysnutý smradík z toho a vyhodí celý olej. Sú ľudia, ktorí to špeciálne ako na to majú talent a ide im to, ale zase čas si budem nahovárať, nešlo mi to, tak nebudem podávať takú informáciu ďalej. Určite sa to dá, takže pre tých, čo majú záujem, nech robia kľudne z čerstvých byliniek. Ale keď chcete ísť na istotu a neriešiť experimenty, tak naozaj toto funguje to úplne jednoducho. Máte doma sušené bylinky v podstate akéhokoľvek charakteru a spraví sa to. Mám tu, nemala som už voľný ďalší pohár, teda fľašku, tak som to dala do pohára. Je to cesnakový olej. Normálne som si pretlačila cesnak a ten bol čerstvý, ten bol aj teda s tou vodou, so všetkým, čo to obsahuje. Ten olej je úžasne chuťovo výrazný, akože už má asi 2-3 týždne. Naozaj voní to úžasne cesnaková, ale vôbec sa to ako nepokazilo a nič. Možno je to tým, že je to otvorené. Keby som to mala zavreté vo fľaške, tak sa to tam možno zrazí a tak toto krásne pracuje bez toho, že by som s tým mala nejaký ďalší problém a sem tam si ho do niečoho pacnem. Musím ho zjesť ako prvý, pretože je otvorený. Takže si s tým polejem šalatík a mám hneď nejaký zdravý olejček. Keby som bola, že mám svoje doma, hej, a mám na predzahradke nejakú levandulu alebo natrhám si nejakú žihlavu, tak určite si to proste hodím takto do oleja. Mám žihlavový olej, hej. Žihlava má proste úžasné zložky na všelijaké možné problémy a hotovo, hej. Alebo teda niečo na tvár, alebo takéto ako kosivo, napríklad také sedmokrásky obsahujú veľké množstvo vápnikov, hej. To sú také malinké, nenapadné vecičky v živote, ktoré si treba všímať, lebo naozaj majú veľkú silu. A či už teda na dochutenie alebo kozmetiku, hovorím, k tej kozmetike už teraz moc vracať nebudem. Mám tu ešte medík. Toto je med naložený so zázvorom, po slovensky ďumbier, ginger po anglicky. A toto je zase tymián, pretože však som ho mala veľa, tak som ho naložila hneď aj do medu. A ten med to vie tak krásne vytiahnuť, že je to taký sladko-reský dressing ako keby. Takže do čínskych nejakých nudlí so zeleninou alebo proste len nejakú miešanú zeleninu v rámci surovej stravy, povedzme, tak to vie spraviť naozaj tomu takú zvláštnu chuť, takú tú zázvorovú sladku, hej, na tie sladko-kyslé omačky, inak ja som skôr na slano štíplavé, takže ja skôr väčšinu času papám také veci, ale čas od času je to super. A druhá vec je, že zázvor má veľa zdravotných benefitov, hlavne na prechladnutie a tak ďalej teraz v zime, tak mať takúto nejakú vec, že človek chvíľu kašle alebo proste na odhľadenie, tak je to úplne hodne využiteľné, pretože taká lyžička ráno, na obed, večer ako sirup od kašlu, takýto med so zázvorom je úplne super, čiže má to aj liečebné účinky. Takisto aj tymiány kašlu, takže sa to dá používať ako kvapky od kašlu. Pokiaľ by chcel ešte niekto nejakú náhodou radu, ktorú mám odskúšanú, je človek chorý na zahlienenie a takto, tak okrem zázvoru ešte či už cibula alebo čierna reďkovka. Normálne do čiernej reďkovky vydlabať proste nejakú dieru, tak aby sa tam dalo dať proste pár lyžičiek medu. A ono vám to uvoľní nejaké látky z tej reďkovky. A vlastne máte normálne živý sirup, hej, si dáte pár lyžičiek a to sa dá tak použiť, tá reďkovka na párkrát, povedzme deň až 2, tak vydrží, alebo z cibule. Tá cibula sa robí väčšinou tak, že sa to treba rozkrojiť sa na polovičky a potom sa z nej spraví akoby taký ješko, že sa nakrojí na mriežku. Vertikálne, horizontálne a vlastne ona sa tak otvorí a preleje sa medom. Ono to uvoľní tie svoje nejaké étery a veci do toho medu, takže zase dostanete nejaký cibulový sirupček od kašlu napríklad. Čiže takisto aj ten cesnek by sa dal s medom, hej. Čiže ten med takisto hodne veľa vecí vyťahuje, dá sa robiť takýto bylinkový a väčšinou to pomáha hlavne v zime. Aspoň je to aj pre deti. Ja tu mám malú netier, teda krsňa. Ako deťom človek nenanúti nejaké horké, hnusné veci alebo také tie cibulové čaje, čo sme my pili, keď sme boli deti. Ale v tom mede je to super. Toto nebolo sušené, toto bolo čerstvé, hej. Ten zázvor, aj ten cesnak, ale inak väčšina byliniek proste radšej na istotu idem s tým, že ich používam sušené a kvety, alebo takto, keď má človek doma, takisto proste sušené. Ja som chcela teda aspoň ukázať, že ako sa to robí, ako sa to dá, aby sme zase nadobudli svoje zdravie.